23. mája poctil mesto Holíč svojou návštevou britský vojenský ataše, pridelenec obrany pre Českú a Slovenskú republiku Michael Longstaff. Vzácného hostia, ktorého sprevádzala Eva Havašiová z oddelenia starostlivosti o vojnových veteránov a vojenských dôchodcov ministerstva obrany, prijal vo svojom úrade primátor Zdenko Čambal. Na stretnutí sa okrem ďalších hostí zúčastnila aj pani Elza Domanová, žijúca v holíckom senior dome Terézia. Ona je jeden z tých vojnových hrdinov, ktorí boli v tom protinacistickom odboji, samozrejme na ostrovoch, aj so svojím manželom, ktorý už bohužiaľ dnes nie je medzi nami. A pani Domanová a jej nebohý manžel požívajú veľkej úcty pri nielen tu u nás na Slovensku, ale aj vo zbrojených zložkách Veľkej Británie. A dôsledkom toho bolo, alebo dôvodom toho bolo aj dnes návšteva vojenského pridelenca pána Michaela Longstaffa tu v Holíči, kde som ich prijal a kde on zagratuloval a zablahoželal k jej významnému jubileu. Stretnutie sa konalo v uvoľnenej priateľskej atmosfére. Britský pridelenec obrany pre Českú a Slovenskú republiku sa zaujímal najmä o súčasnosť a históriu Holíča, o spoločenský život mesta. V prvom rade je to vojak, preto som ani neotváral také pálčivé otázky, ako je Brexit, dôsledky, dopady, či je britská, respektive anglická spoločnosť polarizovaná tým rozhodnutím Spojeného anglického kráľovstva vystúpiť z tej veľkej európskej rodine. Tu v Holíči to určite nevyriešime. Preto bola tá debata, dobre ste si všimli, o športe, ale bavili sme sa hlavne o našom živote, o našej kultúre, hlavne o našich pamiatkách. Máme sa čím pochváliť tu v meste a samozrejme aj vojenského pridelenca pána Michaela Longstaffa hlavne zaujímal ten náš spoločensko-náboženský ekumenizmus, jak tu v meste žijeme, ano, že tu bez problémov, nehovorím dnes, žijeme v 21. storočí, čiže sme niekde inde, ale v minulosti, že tu bez problémov vedľa seba žili rímskokatolícká cirkev, ľudia, ktorí boli organizovaní evanjelickej cirkvi akburského vyznania, bola tu silná židovská obec, Rómovia. No a teraz bavili sme sa aj o tých, ktorí prišli z tých bývalých krajín Sovietskeho zväzu, hlavne z Ukrajiny, a dnes sú organizovaní v pravoslavnej cirkvi, lebo tiež sa mu podarilo vidieť z diálky, keď sem išli od tých kútov, od Kopčian, tú zlatú kopulu za chvíľu dokončeného pravoslavného chrámu. Návštevu hostí bude pripomínať zápis do kroniky mesta. Hosťom zasa reprezentačné upomienkové dary. Britský vojenský ataše na záver prekvapil svojho hostiteľa nevšednou pozvánkou. Pri príležitosti narodenín anglickej kráľovny Alžbety 15. júna pravdepodobne príde pozvánka na slávnostnú recepciu, ktorú s ďakou prijímem, a tejto recepcie sa potom zúčastním.